Ahojte, moje meno je Simon Tomaj a dnes, prvý jarný deň, by som vám chcel ukázať a urobiť prehliadku našej permakultúrnej záhrady. Nech sa páči. No, vchádzame cez našu vlastnoručne robenú bráničku, pri ktorej je nachystaný náš strážca. Bránička tu už dlho nepobudne, keďže náš pes by ju zrušil za veľmi krátky okamih, takže už má aj svojho budúceho majiteľa. Vymenili sme ju za fľašu červeného, takže my postavíme novú železnú bránu, ktorá vydrží nápor takéhoto zatiaľ len šteniaťa. No, tu hneď máme pipiny. Máme 15 sliepočiek, všetko sú to len nosnice, bez kohúta. Majú výbeh 50 metrov štvorcových na elektrickom ohradníku, keďže sme hneď vedľa lesa, čo je názov tohto nášho kanála, Na samote u lesa. Takže máme tu veľký tlak predátorov, či už zo vzduchu alebo z lesa. Takže naše sliepočky si chránime takýmto elektrickým ohradníkom. A sliepočky sa majú zatiaľ dobre. V januári nám poskytli 134 vajec, keď sme mali 5 nosníc. To znamená, že sme sa na konci februára, počiatkom marca rozhodli kúpiť ďalších 10, rozšíriť tento náš drobný drobnochov. Takže teraz máme 15 sliepočiek, 5 rodí takmer každý deň a 10 z nich je aktuálne v nejakom 19. týždni. Takže čoskoro, no ešte nie sú príliš vysporiadané sami so sebou, takže je tu hurhaj stále ešte. Zbierame veľké množstvo organického materiálu, toto sú lístia ešte z jesene, ktoré zbierame na miestach, ktoré tieto listy nepotrebujú, takže tu máme veľa javorového listia. Z mesta javorové listie, ktoré využívame na mnoho účelov, či je to tvorba kompostu, či je to podstielka, či je to mulč do zeleninových záhonov. Takže veľa organického materiálu zbierame z miest, ktoré sa dá. Tu možno, aby sme natočili video zo záhrady. Toto sú naše kompostéry. Máme veľké množstvo palatových kompostérov. Odoberáme konský hnoj z miestneho jazyckého klubu, ktorý ešte následne kompostujeme. Tu môžete vidieť veľa prázdneho miesta. Tu už zbierame odpad zo záhrady, akýkoľvek krabicový, skartovaný papier, toto všetko sa dá skompostovať, buriny, ktoré sme vyťahli, substrát z mikrobyliniek, všetko to tu nejakým spôsobom zbierame a následne kompostujeme. Toto sa bude ešte samozrejme nejakým spôsobom doplňať rôznym zeleným materiálom. My sme tu naštartovali ten proces, pretože v tomto momente je tu veľa hnedého materiálu, ktorý by tu iba stál, nič by sa s ním nedial, takže keď budeme mať nejaký čerstvý hnoj, tak to tu pridáme, aby sme to naštartovali trošku. Tu má našu zbierku kostí. Zbierka kostí je od nášho hafana, keďže hafana barfujeme. A kosti potom budeme následne využívať a tvoriť z nich vodorozpustný fosfor do záhradky pre rastliny, takže tu jeho zvyšky, ktorého už nezaujímavo zbierame. Takže je to jedno veľké zbieranie materiálu, keďže projektov našich vymyslených je veľmi veľa. Jeden z našich veľkých projektov, ktorý vám teraz chcem ukázať, veľmi dôležitý pre našu záhradku, ktorý dovoluje to, že tu môžeme byť celoročne, je náš malý tiny house. Malý tiny house, ktorý sme tu minulý rok priviezli. Je to tiny house, ktorý má 25 metrov štvorcových. Áno, je dovezený z Poľska.
za ukrutne dobrú cenu. Tento tiny house je off-gridový, to znamená, že nie sme napojení na žiadne siete, sme napojení iba na vlastnú solárnu elektrárnu, ktorá má 6 panelov na streche a 6 panelov, ktoré ste mohli vidieť pred chvíľočkou. Pretože strecha nášho tiny house nebola dostatočne veľká na to, že tam umiestnili všetky panely, tak 6 panelov, polovica musela ísť na samostatnú konštrukciu, ktorú sme naskôr umiestnili do toho miesta a určite ešte v priebehu tohto videa alebo nasledujúcich vysvetlím, prečo je to položené tam a nie na nejakom inom mieste. Náš tiny house, ako som hovoril, má 25 m2. Je to miesto s 2 loftami. Jeden loft je náš, jeden loft obývajú deti. A plán je pristaviť ešte jeden kontajner z opačnej strany, urobiť ako keby taký tetrisový ten tvar takého, neviem to blesku alebo iného znaku, ktorý by ma mohol nejakým spôsobom pripomínať násilnícke režimy v minulosti. Takže tiny house je napojený samozrejme na vodu, je plne dostačujúci a prežili sme v ňom zimu. Určite táto klauzula, ktorú som dal, bude zaujímať veľa ľudí, ako sme dokázali na Slovensku a v miernom pásme prežiť zimu. Možno to niektorých neprekvapí, nás to určite vyzvalo k tomu, aby sme to skúsili a nám sa to podarilo. A nepoviem, že by to bolo nekomfortné, bolo to veľmi komfortné, bolo to veľmi príjemné. Máme internet, mali sme slnka dosť a zvládali sme všetky základné hygienické návyky, kúrenie, varenie, sprchovanie, všetko sme zvládli v tomto domčeku, takže hrávo odporúčam. Každý, kto má nejaký sen mať a bývať v malom, nevlastniť multigeneračné domy, v ktorých nikto nebýva, ale dovoliť si, hlavne pre mladých, lacné bývanie. Máme tu kačník pre naše kačuldy, bez ktorých žere seno. A záhony, ktoré skúšame mať pod drobnohľadom kačiek, alebo každý hovorí sa, že kačky vám budú žrať šalát alebo plodiny. Minulý rok sa nám to nedialo, skúsime im dodať ešte bližšie, uvidíme, či sa to bude diať. Studňa, vykopané diery, pretože tu budeme pokračovať vo výsadbe ovocných stromov a kríkov. Hneď sa k tomu dostaneme, akým spôsobom my pestujeme ovocné stromy a kríky. Určite to bude predmetom diskusie. Dostávame sa na 700 m2. Je to bol to teda oddelený sad, ktorý ešte v momentoch, kedy sme tu nebývali, musel byť ohradený pred vniknutím vysokej zvery, ktorá sa tedy pásla na predchádzajúcej pšenici. Takže tento sad bol naša prvá výsadba, ktorú sme tu mali. Sad je, ako som povedal, 700 m2 a nesie sa v princípoch syntropického farmárčenia, čo je možno nový pojem na Slovensku, avšak vo svete už ani tak nie. Vo svete syntropické farmárčenie vzniklo v Brazílii, v trópoch, v dažďových pralesoch, čo je možno taká vec, ktorá nedáva zmysel na Slovensku, keďže my nemáme tropické podnebie. Naše podnebie je mierne podnebie, avšak niekoľko bláznov aj v Nemecku sa snaží syntropické farmárčenie prispôsobiť na mierne pásmo, čo je vlastne princípom farmárčenia, že my intenzívne pestujeme veľa drevín, veľa plodín vedľa seba na jednom mieste. Veľkou takou devízou toho syntropického farmárčenia je pestovanie banánu. Banán je plodina, ktorá dokáže vytvoriť obrovské množstvo biomasy, ale aj plodiny. Táto plodina je zozbieraná a biomasa je naspäť vrátená do toho sadu, do tých lánov, ktoré oni pestujú. Táto biomasa ďalej podporuje tie stromy, ktoré sú okolité a znižuje čas, ktorý trvá, kým ostatné stromy prídu do rodivosti.
Ďalšia vec, ktorá je dôležitá a ktorá je vnímaná v syntropii ako základ toho syntropického farmárčenia je tá, že keď ostrihám strom, ktorý je napríklad fixátor dusíka a tým, že ostrihám tento strom, tak dávam koreňovou sústavou impuls ostatným rastlinám, že môžu rásť. To znamená, že moja koruna bola stiahnutá, to znamená, že vy budete mať viac svetla a rast aj tej vedľajšej plodiny, rastliny, stromu, kríku, čohokoľvek, bude zvýšená oproti tomu, čo by to bolo, keby som ten vedľajší krík neostrihal. My nemôžeme pestovať banán, my pestujeme miesto toho vrby. Je to aj jeden z poznatkov, na ktorý prišli nemeckí aplikátori tejto metódy, že našou alternatívou banánu sú vrby a tople. Ja tu tople pestovať nechcem, pretože topol nemá pre mňa takú pridanú hodnotu a ťažšie sa s ním pracuje. Skôr tým, že sme v blízkosti rieky, za týmto valom sa nachádza rieka Nitra. Takže máme tu väčšie množstvo vody, ktoré je vhodné pre pestovanie vrby. Takže takáto je tá počiatočná myšlienka. Máme tu 6 alejí stromov. Meníme vlastne alej, ktorá je vysoká, sa strieda s alejou, ktorá je nízka, na ktorej pestujeme nízke ovocie, ako sú rýbezle, rakitníky, dulovce, drienky, ktoré sú striedané samozrejme, ako som hovoril, vrbami. Na druhej strane vedľa nádrže je muchovník, nejaké trpasličie, ovocné stromy, aby sme udržali výšku tejto aleje, aby sme netrápili silným podpníkom, by sme vytvorili vysoký strom, ktorý by tienil celej tejto rade, takže by sme odoberali z tej aleje zbytočne svetlo, takže si držíme nízku alej, ktorú striedame s vysokou alejou, na ktorej sa nachádzajú ovocné stromy, ktoré majú silnejšie podpníky, to znamená, že tvoria väčšie koruny. Samozrejme to je odlevelované tak, aby sme čím severnejšie sa dostávame, tak tým vyšší podpník, teda vyšší strom sme nasadili. Takýto bol plán, aby sme maximalizovali slnko, aby sme maximalizovali prestup vetra. Máme môžete tak trošku vidieť, že aj keď sme slíž, tak nemáme v rádi postavené kolmo na plot, pretože dodržujeme presný poludník, to znamená, že keď je juh tadialto, tak aj pestujeme naše stromy. Takže sme na severo-južnej orientácii pre naše stromy. Tu sme mali nízku alej, to znamená, že tu máme nejaké hrozno, nízke liesky, rýbezle. Tuto máme jednu exotiku. Táto exotika je goji, bola mi darovaná, keďže ja som príliš nechcel využívať exotické dreviny alebo kríky, stromy na našom projekte, na našom experimente. Avšak jedni kolegovia boli takí zlatí, vnímali môj záujem o pestovanie ovocných stromov, kríkov a všetkého trvalého, tak mi darovali goji. Aj nevedeli, ako dobre spravili. Pretože goji, ako poznáte, kustovnica čínska, je jeden z tých kríkov, ktoré produkujú jedlé listy. Vedľa toho, ako produkujú jedlé plody. Jeden z nevýhod, ktoré sme vnímali minulý rok, bolo, že tento stromček dosť poznamenali hubové ochorenia, hlavne ich listy, čo bolo až tak ku koncu sezóny. Je to pochopiteľné. Z jednej strany je pochopiteľné to, že je to trošku prehostený krík, takže dostane aj on menšie prevetranie, aby ním lepšie cirkuloval vzduch, aby sme sa trošku tých hubových ochorení zbavili.
A tento krík je trošku vyosený z tej aleje, z tej severo-južnej orientácie, presne preto, aby tie dominantné južné vetry, ktoré tu vejú, viac zasahovali tento krík. Takže viac vetra, viac slnka pre tento krík, pretože je určite na neho zvyknutý z ázijských podmienok. No ďalej pokračujeme vrbou, rakitníkom. Rakitník je veľmi dôležitý krík pre naše hospodárstvo, pretože ako jeden, je to asi najfunkčnejší krík, alebo má najviac funkcií v našom projekte. Je to fixátor dusíka. To je obrovsky dôležitá vec pre náš systém, aby sme pumpovali udržateľným spôsobom dusík do zeme. Ale samozrejme, ako jeden z mála fixátorov dusíka, ostatné fixátory dusíka na Slovensku poznáte pod pojmom agát. Čo keby sme nasadili tú pláň agátu, tak určite by nemalo ekológov, nebolo šťastných, že sme do voľnej krajiny vysadili agáty a určite sa ľahšie manažuje. Áno, ďakujem ti, pes. Ďakujem, poolizuj si ma. Ekológovia by neboli nadšení z toho, že sme do voľnej krajiny nasadili agáty, takže my sme radšej nasadili takéto fixátory dusíka s reálnou úrodou. Takže tu máme samičku rakitníka, na druhej strane niekoľko metrov sa nachádza samec. Máme tu niekoľko samíc, jedného samca. Zatiaľ sme sa ešte nesindali plodom, lebo ešte na to není zrelosť toho stromu. Ale chce sa dostať k tomu, že kým sa dostanú naše ovocné stromy do rodivosti, tak sa venujeme medzi alejami pestovaniu zeleniny. Pestovanie zeleniny je na takomto mieste, kde je ťažký il, veľmi náročné. Využívame kopec vyvýšených záhonov rôznych typov, nemeckých kôp. Niekedy už neviem, čo by som skôr mal robiť, aby som zastavil rast burín, ktoré sú tu, ktoré sa tu naozaj usadili, odkedy sa tu neorie. Je to intenzívny boj. Veľmi vyhrávame intenzívne boje tak, že pestujeme trvalé záhony. To je napríklad záhon dvoch rôznych druhov špargle. To znamená, že už nikdy do tohto záhonu nepôjdeme nejakým spôsobom rýlom alebo inými. Iné, čo sa musíme zase zbaviť, je pír, ktorý sa tu vždy nejakým spôsobom objaví. Píru sa zbavujeme jednoducho, buď ho kompostujeme, alebo z neho robíme fermentované čaje. Keďže sme miesto, ktoré má byť permakultúrna záhrada, máme byť udržateľní pri pestovaní, tak jednou z veľkých. Toto je dvojročná žihlava s pírom a keď poznáte žihlavové fermenty a viete, ako idú, tak veríte mi, že po 2 rokoch tá vôňa tam vôbec nie je. Už to nie je taký zabijak, ako poznáme, keď robíme fermenty. Takže ako som povedal, bez chémie, bez pesticídov. Čo znamená bez chémie, bez minerálnych hnojív. A pestovať bez minerálnych hnojív je náročné. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché na veľkej ploche. Keďže toto je staré pole. Toto vyzeralo pred 2 rokmi ako toto. Takže našou úlohou je tu čo najväčšom množstve priniesť organiku do tejto pôdy. Listami, kompostom, tým, že štiepkujeme vrby, tým, že vrby pumpujú uhlík do pôdy, obohacujú tú pôdu o uhlík. Táto pôda už nikdy nebude obrátená. Už nikdy nebude mať možnosť oxidovať tú vrstvu 20 cm nižšie. To znamená, že premieňame toto miesto na trvalo udržateľné, používam teraz také silné slova, ale miesto, ktoré bude trvalo
produkovať plodiny, trvalo vrácať uhlík do pôdy, a to tým, že máme priestor na to, aby sme pestovali aj pre seba, napríklad duly, drienky, teda dulovce, prepáčte, to nie je dula, je to iba dulovec. Ale pestujeme aj preto, aby sme dostávali uhlík do pôdy. Nie len pre seba pestujeme, ale aj pre tú zem. A pre tie baktérie a pre tie vláknité huby, ktoré sú tu. Máme ďalší foliovník, taktiež opravený, iba som kúpil fóliu a nejakým spôsobom som ubil naspäť foliák. Je veľa spôsobov, ako si pomáhame robením záhonov. Zbierame rôzne, recyklujeme rôzne materiály, aby sme sa vyhli veľkým vstupným investíciám, veľkému míňaniu peňazí. Tu vidíte staré sklá, ktoré zbieram a chystám. Už mám 2 sady starých skiel, ktoré následne chcem postaviť skleník. Ešte neviem, ako to budem robiť, ale viem, že to raz spravím. Je tu veľa vstupov, ktoré využívame v záhrade. Sú tu škrupiny, vajec, sú tu ďalšie fermenty. Vytvárame z kosti vodorozpustný fosfor, zo škrupín vodorozpustný vápnik. Tu sú v bandaskách sú rôzne prípravky, na každom je napísané, čo to je. Takže rôzne záhony, mulčujeme trávou, mulčujeme čoimkoľvek, čím sa dá. Nerobíme rozdiely, pestujeme si vlastné výhony, máme tu egreše, máme tu rýbezle, množíme josty, bázy, liesky a snažíme sa si vypestovať vlastný materiál, pretože nám zostáva ešte veľa obnaženej plochy, ktorú chceme zaplniť. Chceme zaplniť miestnymi plodinami, chceme pestovať lokálne a je to veľa práce na prvé roky, je to veľa množenia, je to veľa snahy, čo sa týka vedomostí, ovocinárskych znalostí, správneho určovania podpníkov, výšky plodín. Pracujeme s ťažkým ílom, to znamená, že aj to má nejaký vplyv. Máme veľmi veľké problémy pestovať hrušky. Ja už som asi vystriedal 5 rôznych hrušiek buď na hruške plané, alebo na dule. A nedarí sa nám udržať tú hrušku živú. Nevieme prečo, takže teraz nám príde zase hrušky zo škôlky. Ideme kopať väčšie diery, aby sme viac, toto je ešte diera, ktorá sa bude zväčšovať na hrušku, aby sme čo najviac opracovali tú pôdu predtým, ako do nej vopcháme hrušku. Ďakujem vám, že ste boli s nami na našej prehliadke. Naša záhrada je čím ďalej, tým plnšia a plnšia. Budeme sa snažiť urobiť dobrú prácu na tomto malom kúsku zeme. Pokiaľ máte nejaké otázky, napíšte komentár. Pokiaľ máte nejaký tip s dobrou radou, nie s radou, na to, ako by sme mohli robiť lepšie, pretože máme tu rozrobených veľa vecí a niektoré veci nám proste môžu unikať. Takže sme otvorení akejkoľvek spätnej väzbe, ktorá je konštruktívna. A pokiaľ nemáte otázku, tak proste dajte like, dajte subscribe, to je ten odber. Pekný deň.